Súženie začne vtedy, keď Antikrist začne vládnuť v Európe. Bude vládnuť nad všetkými národmi a toto sa stane. Európske vedenie sa rozpadáva a hľadajú silného vodcu. Hovorí sa o tom, ako ekonomika založená na dolári končí. Všetko, čo je potrebné k tomu, aby zavládol jednotný celosvetový poriadok, je pred dvermi. Bude svetový hladomor. Už teraz vidíme, ako sa po svete začína ukazovať nedostatok potravín. Prečo? Lebo Satan je kniežaťom tmy. Viete o tom, že na tento týždeň v Amerike organizujú luciferský tanec, aby ním privolal jednotný svetový poriadok. A bude to v 9 veľkých mestách Ameriky. Ak si myslíte, že diabol tu nemá ľudí, ktorí na neho čakajú, tak sa veľmi mýlite. Tí budú šťastní, keď zmizneme, a poviem vám, aj my budeme šťastní, keď zmizneme. Ľudia budú prosíkať Boha, aby im dovolil zomrieť. Ale Boh nedovolí, aby zomreli. Lebo účelom súženia bude to, aby boli potrestaní ľudia, čo odmietli Krista. Prosím, postavte sa, postavte sa. Koľký z vás v tejto miestnosti povedia: pastor, mám rodinných príslušníkov, ktorí sú stratení a bez Krista. A viem, že keby Ježiš prišiel dnes, tak nebudú pripravení. Ak sa to týka vás, zdvihnite ruky. Takmer každá ruka sa zdvihla. Chcel by som, aby ste urobili toto. Chcel by som, aby ste vynaložili úsilie a svedčili každému členovi vašej rodiny, ktorý nepozná Pána Ježiša Krista. Či už im to napíšete v liste, alebo im to poviete po telefóne, urobte hocičo, len neposedávajte bokom. Urobte niečo. Zapracujte na to. Svedectvo o blízkom príchode Ježiša Krista. Tak, aby rodinná línia nebola porušená v nebi, ale aby sme tam boli všetci. Tam, v Božom zajtrajšku, všetci spolu.